Viete si predstaviť Gelnicu ako usmiaté mesto? Krásna predstava. Volám sa Martin Kríž a kandidujem za poslanca mestského zastupiteľstva v Gelnici vo volebnom obvode číslo 1. Pred niekoľkými rokmi sme si spolu s manželkou vybrali Gelnicu za miesto nášho ďalšieho pôsobenia. Vybrali sme si ju preto, lebo pri našej prvej návšteve sme tu stretli milých a srdečných ľudí. Ľudí s otvoreným srdcom, ktorí sa vedia tešiť aj z maličkostí. Obľúbili sme si ľudí tohto kraja. Nič na svete však nie je dokonalé. Veľmi skoro sme spoznali smutnú dušu tohto mesta. Mesta, v budúcnosť ktorého neveria ani jeho obyvatelia. A najčastejšie ju spájajú s obrazom Hladovej doliny. Rozhodol som sa kandidovať za poslanca mestského zastupiteľstva, aby som pomohol premeniť Gelnicu na usmiaté mesto. Opravené cesty a verejné priestranstvá, vysadená zeleň, to všetko prispieva ku skrášleniu nášho mesta. A ja sa teším, že túto jeseň sa Gelnica oblieka do nových šiat. Ale ani tá najkrajšia úprava zovňajšku nesplní svoj účel, ak duša zostane smutná. Ako poslanec mestského zastupiteľstva chcem pomôcť tomu, aby otvorenosť a srdečnosť ľudí, s ktorými sa stretávame v súkromí, našla svoj odraz aj vo fungovaní verejného života v našom meste. Niekedy stačí urobiť len pár maličkostí, možno len zmeniť uhol pohľadu, aby sme dosiahli veľkú zmenu. Skúste si so mnou predstaviť Gelnicu, usmiaté mesto. Viem si predstaviť Gelnicu a jej mestský úrad ako miesto, ktoré sa usmieva na svojich občanov. Úsmev a ochotné srdce môžeme mať aj bez diaľnic a zahraničných investorov. Viem si predstaviť Gelnicu ako mesto, kam sa oplatí ísť na výlet. V tvári tohto mesta je viac ako 700 rokov histórie. V tomto bohatstve vidím kľúč k našej budúcnosti. Viem si predstaviť Gelnicu ako mesto, do ktorého sa vracia to, čo do miest od nepamätí patrí. Firmy, podniky, služby. Podľa prieskumu agentúry MVK z roku 2009 je Gelnica miestom s najhoršími podmienkami na podnikanie v rámci Slovenska. Je povinnosťou vedenia mesta tento stav zmeniť. Viem si predstaviť Gelnicu ako mesto, kde chceme vychovávať svoje deti. Mesto, kde naše deti dostávajú kvalitné vzdelanie od milých učiteľov a kde sa nikdy nebudú nudiť. Vážení občania, ak vás táto predstava Gelnice ako usmiatého mesta zaujala, ak sa chcete dozvedieť viac, ak máte otázky, na ktoré by ste chceli počuť odpovede, príďte vo štvrtok 18. novembra o 16. hodine do spoločenskej sály mesta Gelnica. Spolu s poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a podpredsedom Občianskej konzervatívnej strany pánom Ondrejom Dostálom si pripomenieme 21. výročie Nežnej revolúcie, predstavíme bližšie program Gelnica usmiaté mesto, budeme počúvať vaše názory a odpovedať na vaše otázky. Tešíme sa na stretnutie s vami vo štvrtok o 16. hodine v spoločenskej sále mesta Gelnica.
Ondrej Dostál, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, a Martin Kríž, kandidát na poslanca Mestského zastupiteľstva vo volebnom obvode číslo 1.